Zdravím všetkých. Vidím, že tá správa o tom, že dnes už, chvála Pánu Bohu, bývalého komisára zodpovedného za spravodlivosť a právny štát okomentovali už viacerí. Možno mi chýbajú komentáre niektorých, ale nie sa čo diviť, keďže tento pán komisár bol súčasťou frakcie Renew, ktorá ho aj podporovala a ktorej súčasťou je aj Progresívne Slovensko. Odmietam kolektivizáciu viny. To som odmietala vždy a robím to aj teraz. Takže ak chceme byť principiálni, musíme byť principiálni aj hlavne pri našich, povedala by som, nepriateľoch. Len poprosím aj vice versa. Takže keď my odmietlame kolektivizáciu viny, nerobte to ani vy. Ďalšia vec je, že ja som pánovi Reynders-ovi už na plenárke vyčítla, že rozbúranie materiálneho právneho štátu na Slovensku má na svedomí on. A za tými slovami si stojím. Pretože opierať správy o právnom štáte, ktoré podpisoval a posielal na Slovensko, hlavne o denník N a o aktuality a o články z denníka SME, nie je zrovna ukážkou profesionality. Čo sa týka pána Reyndersa, ešte stále je nevinný. Pretože až do právoplatného odsúdenia je nevinný každý. To už napríklad o sebe nemôže povedať právoplatne odsúdený zločinec Andrej Kiska, však áno. Ale jednu malú poznámku k tomu mám. Polícia dlho vyšetrovala a čakala, kedy pánovi Reyndersovi už padne imunita, ktorá ho chránila ako komisára. A 2 dni na to, ako mu tá imunita vypršala, u ňoho urobili domovú raziu, pretože je podozrivý z prania špinavých peňazí. A otázka potom je, kam tieto peniaze tiekli, z čoho sa to alebo čo sa z toho financovalo, že by nejaké predvolebné kampane, tým na nič nenarážam, ale malá poznámka pre políciu. 2 dni čakali a urobili u ňoho domovku. Takto sa to robí do psej matere.